Ahoj, vítaj pri počúvaní dnešného minipodcastu. Dnes ti chcem povedať o odpustení. Odpustenie ako cesta. Odpustenie je cesta. Pán Ježiš povedal, ja som cesta, pravda i život. A odpustenie je cesta ako východisko, cesta, ktorá je proces. Je to proces, ty sa rozhodneš odpustiť. Je to v prvom rade rozhodnutie a potom je tam potrebná láska. Potrebná láska, o bez lásky nie je možné odpustenia. Boh je láska, Boh sa rozhodol odpustiť tebe, aj mne, aj každému človeku a je na nás, lebo odpustenie sa nedá zaslúžiť, ani kúpiť, ani vydobiť, ani nejakým spôsobom vykšeftovať na nejaké burze, ale odpustenie sa dá jedine prijať alebo darovať. A tak príjmi odpustenie Pána Ježiša Krista, príjmi odpustenie svojich hriechov a daruj odpustenie druhým ľuďom okolo seba. Lebo Pán Ježiš povedal, milosrdenstvo chcem a nie obetu. Zmiluj sa a odpustí. A keď to nie je ľahké, potrebuješ na to Božiu lásku, ktorá ti pomôže v tom odpúšťať. Ja sa modlím, aby ťa tento podcast požehnal v mene Pána Ježiša Krista. Si požehnaný a požehnaný tam, kde si. Amen.